milé priateľky, priatelia, fotografie, členovia, členky klubu dobrej fotografie, keďže sa to natáča, tak aby ste vedeli, že čokoľvek poviete, bude zaznamenané. My s Jankou to vieme a podľa toho sa budeme riadiť. Na dnešný večer som sa veľmi tešil. Nie len to, že vždy sa teším, keď prídem medzi členov tohto vzácneho klubu, ale najmä preto, že ma Rudy Baranovič oslovil, aby som moderoval, facilitoval toto podujatie s Jankou Rajcovou, s ktorou som sa mal možnosť poznať v Lani v Amerike, kde mala výstavu, a potom na Hrade, keď som mal možnosť vidieť v trochu inom prevedení mimoriadne silnú výstavu, ktorú pripravila o ukrajinských utečencoch. Téma Ukrajiny pre nás všetkých v celej Európe, prakticky po celom svete, ale u nás, keďže je to náš východný sused, Ukrajina a Ukrajinci nám vstúpili do životov a tvarujú prakticky celý verejný život, nielenže politický, ale aj verejný, občiansky, a s tou témou sa musíme vysporadovať. Niekto je profesionálny záchranár, iný je starosta v obci, kde museli ubytovať, iný vyrába zbrane a ani jeden náboj nejde na Ukrajinu, ale sme ich vyprodukovali rekordné množstvo a niekde tie zbrane a náboje idú. A zároveň sme členmi Európskej únie, ktorá sa lopotí s touto témou. Sme členmi Severoatlantickej aliancie a vidíme, ako aj Spojené štáty majú problém s celou touto témou. Organizácia Spojených národov, Organizácia pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe, skrátka Ukrajina testuje kompletne celý medzinárodný poriadok. No ale Janka sa pozrela na danú tému úplne iným spôsobom ako množstvo fotografov, ktorí na Ukrajinu šli a fotili či už vo vojnových zónach, alebo fotili to, čo je vojenská alebo vojnová fotografia veľakrát, a sme zvyknutí, že sú to silné fotografie, ktoré hovoria o neuveriteľnej krutosti, ale aj o obrovskej odvahe ľudí, ktorí chránia svoju krajinu a zápasia o existenciu štátu. A Jankin prístup je v mnohom unikátny, že si našla svoj rukopis, svoj vhľad do toho, aby poukázala na to, čo sa na východ od nás udialo a do akej miery sa to premieta do našich životov tu na Slovensku. Janku by som, že ten náš performance spoločný bude taký, sme sa dohodli, že ja ju trochu vyspovedám, aby sme mali možnosť ju spoznať ako človeka, pretože to nám lepšie umožní potom pochopiť aj to, o čom bude Janka hovoriť. Čiže asi takých 10 minút je nahodím zo pár otázok, ktoré budú o jej osobnosti. Potom Janka by premietla a predstaví tú svoju tému cez PowerPointovú prezentáciu asi 20 minút a potom bude priestor pre vaše otázky, ktoré sa môžu týkať ľubovoľnej témy, či už technickej, ako fotila, čo fotila, pretože ste fotografi, ale môžu sa týkať aj témy tých utečencov, o ktorých ona bude, ľudí a ich príbehov, ich osudov. Čiže počas toho jej rozprávania si potom môžete premyslieť čokoľvek sa budete. A keď to skončí, budete mať možnosť tie otázky vaše položiť a na záver by potom Janka šla medzi vás a môžeme krúžky spraviť, kedy bude hovoriť s vami aj individuálne, aby ste mali možnosť o tých témach, ktoré sa týkajú technických stránok alebo aj osobného prežívania. A potom sa to voľne ukončí podľa toho, ako Rudy zabezpečil so svojím tímom tento priestor. Dobre? Takže ešte raz opakujem, že natáča sa to a ideme na to. Janku, ale kto z vás vyštudoval fotografiu? Zodvihnite ruku. Jedna.
Takže Janka, máš jednu vyštudovanú kolegyňu. Janka je unikátna v tom, že nie len, že má rada fotografiu a dosiahla určité majstrovstvo, lebo však tu máš v sále výnimočných fotografov, niektorí sa tým živia, iní to majú radi, jeden fotí to, iný fotí tamto. Janka vyštudovala fotografiu a dokonca má master's degree z University of Westminster z Londýna, kde študovala dokumentárnu fotografiu a fotožurnalistiku. Čiže ide o dámu, ktorá to veľakrát nebýva, že fotograf povie, že fotka hovorí všetko. Len ona je aj fotografka, aj fotožurnalistka, čiže Janka sklbuje v sebe tú kapacitu, že nielen fotografuje a prostredníctvom fotky komunikuje, ale dokáže okolo toho tvoriť aj tie príbehy, zachytiť ich. No a ako už Rudy spomenul, ten nedávno, teraz 9. mája, dostala tu vo vedľajšej budove v Starej tržnici, boli oceňovaní najlepší novinári, či už píšuci, alebo fotografujúci, kamerujúci. A Janka dostala cenu občianska žurnalistika za tému, o ktorej budeme dneska hovoriť. Čiže to je dosť veľká vec, že v tom pretlaku množstva fotožurnalistov, že ona zabodovala s touto témou, pretože, ako som spomínal o Ukrajine, tá sa dá téma uchopať z najrôznejších tém a ona cez veľmi intimný vhľad a kapacitu vniknúť do intimity ľudí bola schopná priniesť unikátne obrázky, o ktorých bude hovoriť dnes. Janka, aký si mala prvý fotoaparát a kde si vyrástla? V prvom rade by som teda chcela sa poďakovať za pozvanie a za vašu účasť. Som veľmi rada, že naozaj ste prišli v takomto počte a ďakujem teda klubu dobrej fotografie a ďakujem teda aj Pálkovi Demešovi za to, že prijal pozvanie moderovať túto diskusiu so mnou. Takže ja prejdem voľne už na tú prvú otázku. Ja pochádzam z Dubnice nad Váhom. Doma sme mali nejaké tie staré sovietské fotoaparáty, s ktorými som sa ale iba viac menej hrala a nefotila som. Môj ocino bol amatérsky fotograf. A do dnešného dňa mi je ľúto, že som sa vtedy ako dieťa nesnažila o to viacej, aby ma on naučil, ako tie fotky vyvolávať a vlastne aby mi odovzdal tie svoje amatérske zručnosti a znalosti. K tomu bohužiaľ nedošlo, ale vlastne od toho detstva ma tie fotoaparáty a fotografie fascinovali, takže tak nejak priebežne som sledovala, vždy keď som niekde cestovala, bola nejaká fotografická výstava, tak som neváhala, išla som sa pozrieť. No a prvý naozaj môj fotoaparát, tak to bolo taký malý Nikon digitálny, stál vtedy strašné peniaze, pamätám si, že som si naň zobrala pôžičku a potom som ho niekoľko rokov splácala. Takže to bol prvý môj naozaj vlastný fotoaparát. No a potom som zostala Nikonu verná, takže aj do dnešného dňa fotím na Nikon, mám teda aj iné fotoaparáty, ale teda primárne je to značka Nikon. No a keďže som spomenul, že si fotografiu aj vyštudovala, to si ako dieťa v Dubnici už dumala o tom, že to aj vyštuduješ, alebo to bola skôr nejak otázka náhody, či ako si sa na tú Westminster dostala? V čase, keď som sa rozhodovala, čo študovať, tak skôr som sa pohrávala s myšlienkou ísť študovať žurnalistiku, alebo teda zaujímali ma také tie tvorivejšie veci typu architektúra a podobne. Nakoniec som zostala, alebo teda študovala som cestovný ruch a to som tiež v tom nepracovala. Po škole som sa zamestnala v oblasti public relations, takže dlhé roky som pracovala v agentúrach rôznych. Nakoniec som skončila v jednej automobilovej firme na pozícii PR manažera a hovorcu spoločnosti, kde som bola teda takmer 10 rokov a jedného dňa počas mojich narodenín okrúhlych moja lepšia polovička dostala taký nápad, že teda však stále pracuješ každý víkend počas dovolenky, nemám čas sa naozaj venovať tomu, čo ťa baví, čo ťa zaujíma. Prečo nejdeš študovať
napríklad do Londýna fotografiu. Takže ten deň po mojich 40 narodenín padlo to rozhodnutie, že áno, dám výpoveď, podám prihlášku na školu a uvidím, čo sa stane. Trošku som riskovala, lebo som nevedela, či ma príjmu a výpoveď som už musela samozrejme podať. Našťastie teda po odovzdaní portfólia, po pohovore a všetkých tých vecí, ktoré súviseli, ma na školu prijali a zbalila som kufre a narak som odcestovala do Londýna, kde som teda študovala dokumentárnu fotografiu, fotožurnalistiku. Prednášali nám fantastickí učitelia, profesori a bol to naozaj jeden z najlepších rokov môjho života. Čiže koľko rokov si strávila v Londýne? Jeden celý rok, vlastne rok štúdia. Bolo možné to študovať diaľkovo počas 2 rokov, ale teda ja som si to tak nahustila do 1 roka. Zo slovenských fotografov máš niekoho, ktorý sa ti zdá, že sleduješ jeho alebo jej tvorbu, prácu, ktorého si nejak vážiš, alebo si ho vnímala aj v mladosti, keď si sa k fotografii prepracovávala? Tak v mladosti to bol samozrejme Tibor Husár napríklad, alebo nie slovenský, ale československý Josef Kudelka. To sú naozaj veľké mená, Markéta Luskačová a podobne. A v dnešnej dobe naozaj fotograf, ktorého mám veľmi rada, veľmi si ho vážim, pretože je to nielen úžasný fotograf, ale aj úžasný človek, je Matúš Zajac, ktorý aj teda v rámci tohto projektu ma veľmi silne podporoval a ten projekt vlastne vznikal počas jedného takého celoročného workshopu, ktorý som s ním v tom roku 22 absolvovala. Bola nás skupina 7 fotografov, plus teda Matúš, a každý mesiac, vtedy bola ešte pandémia, tak sme sa stretávali väčšinou online priestore a prinášali sme vlastne vždy za ten mesiac, čo nového sme nafotili. A Matúš nám tie fotografie hodnotil, kritizoval, radil nám, čo môžeme urobiť lepšie. A ja som počas toho roka vlastne rozpracovávala 3 rôzne projekty a Exodus Report bol jeden z nich. Tá téma Ukrajiny na Slovensku, keď sa v tom 22. vo februári odrazu a tým, že ja sa v medzinárodných vzťahoch pohybujem, tak musím povedať, že nikto z nás, ani tí, čo sledujeme medzinárodné vzťahy, a ja som na Ukrajine bol mnohokrát, tú krajinu cítim a poznám. 5-krát som bol na Kryme dokonca, kam sa už dneska nedá dostať, ešte keď to nebolo anektované. Ty si nezvolila tú cestu, že by si sa vybrala na Ukrajinu a išla do Buče alebo išla do Lvova pozrieť, kde sa čo udialo a také tie strašné veci vykopávané, exhumované alebo ľudia bez končatín a podobne, ale tá téma sa dala uchopiť najrôznejšími spôsobmi, aby si či už burcovala alebo priniesla informácie, alebo prečo sa rozhodla pre tento prístup a túto tému? Bolo to tvoje rozhodnutie, alebo si treba zdiskutovala s Matúšom Zajacom alebo niekým? Zaujíma ma ten impuls pre uchopenie tej témy, lebo budeš potom ukazovať a hovoriť o tom, ale to, že ako sa toto zrodilo? Tá myšlienka vznikla tak nejak prirodzene. Sledovala som, ako sa tá vojna vyvíjala. Vlastne ten nápad vznikol už počas prvých dní, odkedy vypukla vojna. A samozrejme bola možnosť vycestovať na hranice, tak ako to robili mnohí ďalší, alebo vycestovať možno aj priamo na Ukrajinu. Ja sama seba som nikdy nepovažovala, ani som sa nezamýšľala nad tým, že by bol zo mňa nejaký vojnový reportér. A na druhej strane som vlastne cítila potrebu, pretože všade v médiách sa hovorilo iba o nejakých číslach. Všetky médiá odhadovali, zverejňovali odhady, koľko ľudí z Ukrajiny utečie kvôli vojne, koľko sa presídli v rámci Ukrajiny. Ale stále všetci hovorili o číslach. A ja som za nimi chcela vidieť konkrétne tváre a spoznať príbehy tých ľudí. Takže ono to bol taký ten prirodzený impuls z mojej strany. A potom samozrejme, keď si človek uvedomí, tak vlastne pre nás je úplne ten najprirodzenejší spôsob, ako si odovzdávať informácie a nejaké poznatky historicky, je storytelling. Takže
sadla som si jedného dňa za počítač a povedala som si, že dobre, ok, skúsim sklbiť presne tieto veci, aby som dokázala odovzdať vlastne tú myšlienku, ktorá vznikla v mojej hlave a zároveň aj odovzdala nejaké to posolstvo ďalším ľuďom. Ten nápad bol teda primárne získať teda urobiť portréty týchto ľudí a spojiť s nimi ten ich životný príbeh. Tak to celé vlastne začalo a nebolo za tým nič komplikovaného. Lebo však budeme mať možnosť, a výstavu ste mnohí videli, že v zásade ona nevycestuje, nájde tu ľudí, len ten spôsob, ako sa k ľuďom priblížiť, o tom budeš určite hovoriť, aby sa ti otvorili v tej obrovskej bolesti, pretože na Slovensku aj dnes je okolo 150 000 Ukrajincov, väčšinou ženy s deťmi. A téma, keď stretnete Ukrajincov alebo Ukrajinku tu, a aby ona voľne vám rozprávala, ako žije tu a čo si o nás myslí, čo muž, ktorý doma bojuje, alebo ako deti tu sa môžu dostať do toho nášho života, jazyk a všetko toto. Ja som stretol takisto hodne Ukrajincov, ale nie je to jednoduché, aby sa oni otvorili. No takže sila tvojich fotografií je daná aj v tvojej obrovskej empatii a kapacite k tým ľuďom sa priblížiť, aby sa nechali fotografovať a zároveň aby ti vyrozprávali, pretože tá tvoja kapacita nie je len fotografická, ale aj deskriptívna, je obdivuhodná. Si myslím, že z toho, čo ja som videl veľa všelijakých projektov fotografických alebo literárnych, tak si myslím, že tebe sa toto obdivuhodným spôsobom podarilo. No a teraz už len, lebo budeš ty hovoriť, ako reagovali ľudia. Zatiaľ ten projekt si predstavila v Amerike, v Cedar Rapids v Iowa, kde sme sa my spoznali, a potom tu na Hrade, áno? Alebo bol ešte niekde inde? Tých výstav už bolo na Slovensku niekoľko. No, čiže povedz, ako reagovali ľudia trochu na tú výstavu. Či ťa niečo prekvapilo, že myslela som, že toto ich viac, alebo ľudí bude toto, alebo ono. A tým, že už máš možnosť porovnať aj reakcie amerického auditória, ktoré je geograficky aj mentálne úplne inde, ako sme my s tou témou. Čiže ak by si o tomto mohla kúsok pohovoriť. Tak možno by som porovnala práve tie dve výstavy, ktoré si spomenul, lebo tie boli také naozaj najvýznamnejšie a aj najväčšie. Najvýznamnejšie tým, že sa to naozaj ten projekt dostal do zahraničia, že ja som ho mohla prezentovať v Spojených štátoch amerických, kde, ako hovoríš, že tá mentalita, to nastavenie tých ľudí je úplne iné. A keď treba to porovnám z tohto hľadiska, s tým, čo som absolvovala, čo som zažila na výstave tu v Bratislave, na Bratislavskom hrade, ja som urobila jednu takú vec, že som vlastne na tej výstave bola každý jeden deň v čase, keď bola galéria otvorená. A toto rozhodnutie som robila práve kvôli tomu, že som bola zvedavá na tie reakcie tých ľudí a zároveň som chcela byť tam prítomná, aby keď by náhodou niekto prišiel s určitými otázkami, aby som ten projekt dokázala obhájiť a chcela som ho naozaj obhajovať a bola som na to pripravená. Nebola som úplne pripravená na niektoré reakcie tých ľudí. Nebolo to ľahké naozaj, keď príde napríklad jedna už očividne pani v dôchodkovom veku a postaví sa k fotografii tej najstaršej osoby, ktorú som fotografovala, čo bola Valentína, 87 rokov mala vtedy, keď som ju stretla. A táto naša slovenská pani v dôchodkovom veku povie, že tá pani si za to môže sama. Neboli to ľahké momenty. Ale na druhej strane si hovorím, že je dôležité o tom hovoriť a je dôležité sa snažiť s tými ľuďmi hovoriť, pretože bez dialógu nedokážeme nič zmeniť. No toto ja, keď som na tom hrade bol, lebo ja som bol už na tej finisáži, vtedy tam bolo viacero diplomatov a ľudí z ambasád, ktorí prišli a sa pozrieť na to, tak podobne ako tu, čo sedíme, všetci sme absolvovali veľa vernisáží a finisáží. Málo kedy som videl autora tak vnútorne prepojeného na obrázky, ako to je v tvojom prípade. Tá emotivita aj teraz z teba ide, ale aj tam tí diplomati sa ťa pýtali veľakrát technické otázky, tam neboli
takéto úlety, ako si spomenula u tejto pani, lebo však aj takých máme, žijeme a to nemusí byť nevzdelaná pani aj medzi množstvom vzdelaných. Keby prišli, tak by ti podobné hlúposti možno povedali, ktoré by ťa akoby vyhodili z konceptu, ale práve tá vec, že si stále so svojimi obrázkami a obrázky sú súčasť teba. Už to nie je, že oni tam, ale ja s nimi. Nech sa páči, poďme na fotky. Je to pravda. Ďakujem vám. Ďakujem naozaj za krásne otázky a úžasný príhovor a otvorenie vlastne tejto témy. Je pravda, že tým, že tomu projektu sa už venuje vlastne od začiatku vojny, čo už viacej ako 3 roky, 3,5 roka. A k tým jednotlivým fotografiám a príbehom sa neustále vraciam pri rôznych príležitostiach, takže ono, možno by niekto si myslel, že ono to bude jednoduchšie, ale ono je to čím ďalej tým ťažšie. Práve tým, že si uvedomujem, že nech robím čokoľvek, nemám toľko síl, aby som niečo mohla zmeniť, aby som mohla niečo zastaviť, alebo teda naozaj spôsobiť to, že bude koniec vojny, hoci by som naozaj, keby som mohla, tak urobím preto všetko. My sme sa na začiatku s pánom Demešom bavili ešte pred tým, keď sme chystali túto prezentáciu pre vás, že akým spôsobom to urobiť a tým, že ste všetci fotografii, tak vlastne aj môjim cieľom bude vám rozpovedať úplne celý ten proces vzniku toho projektu, čím som sa zaoberala, s čím som musela bojovať, aby teda ste aj vy mali z toho nejaký možno prínos a možno, že aj vás inšpirujem do budúcna, keď máte záujem, alebo možno ste niekedy uvažovali, že sa budete venovať niečom podobnému, nejakému dlhodobejšiemu dokumentárnemu projektu. Asi musím teda použiť. Tak. Pavol spomenul, že teda ja som dokumentárna fotografka, iba aby som vám... to musíme dať, tak ďakujem pekne. Aby som vám možno iba tak vo veľkej rýchlosti predstavila veci, aby ste pochopili teda, kto som a čomu sa venujem. Tak iba v skratke pár projektov. Jednu z tém, ktorý sa venujem a ktoré fotím, je moja mamina. Ono mnoho aj veľkých fotografov hovorí, že najťažšie sa fotí to, čo máte najbližšie pri sebe, to, čo máte doma. Ja som začala moju maminu fotiť v čase, keď od nás odišiel náš ocino. A jemu bohužiaľ som sa nestihla toľko fotograficky venovať ako mojej mamine, takže teraz sa tak trošku to vynahrádzam. Mamina to síce nemá moc rada, ale považujem to za niečo dôležité sama pre seba a teda aj pre mamu, pretože tým, že ju fotím, viac sa na ňu sústredím a tým pádom ten vzťah medzi nami je o mnoho intenzívnejší. Takže to je iba zo pár fotografií z tohto projektu. Ďalší projekt je úplne odlišný. Sú to rybári v Taliansku, na severe ostrova Sardínia. Ale zase opäť je to niečo, čo mi je veľmi osobné, čo mi je veľmi blízke. Tento projekt som už aj prezentovala v Stredoeurópskom dome fotografii. Myslím, že to bolo 2 roky dozadu. Možno niektorí z vás ste mali možnosť aj túto výstavu vidieť. Takže to je vlastne projekt o vymierajúcej profesii rybárskej. Všetci si tie fotky v pokoji, lebo môžete potom pozrieť, lebo to je Jankin web, ktorý je báječne zostavený, že je jednoduchý a si to potom môžete prelistovať. Môžete si preklikať. Toto bol asi jeden z prvých projektov, ktoré som riešila. To bolo vlastne, cestovala som do Talianska medzi prvou a druhou vlnou covidu. A fotografovala som, táto fotka konkrétne bola napríklad vystavená aj v International Center of Photography v New Yorku. Takže to bol taký nejaký veľký príspech. Takže môžete si naozaj pozrieť ďalšie veci. Ale poďme naspäť k téme a to je téma Exodus Report, čo je momentálne asi môj taký najviac ambiciózny projekt. Hoci keď som ho začala tvoriť, tak som nemala tú predstavu, nemala som ten plán, ako sa to
čo sa z toho vyvinie a čo sa z toho stane. Pavol sa ma pýtal na začiatku vlastne, ako tá myšlienka vznikla a ja som si k tomu aj možno pripravila iba jedno, prebehnem. To ideme zase tam. Ja, Ja totižto, keď sa pripravujem na nejaký projekt, tak si snažím sa pozrieť minimálne kvôli inšpirácii alebo urobím si prieskum toho, že čo robia iní fotografie v rámci teda danej témy. A veľakrát sa pozerám práve na stránku New York Timesu, kde pre vlastne New York Times fotia, určite viete, jedni z najlepších fotografov vôbec na celom svete. Takže ja si vždy vyhľadám tému a pozriem sa na tie fotografie, ktoré sú tam. Ako Pavol povedal, možnosti zobrazovania vojny sú rôzne. Hej. Môžete ukazovať rozbité domy, zdrvených ľudí, vojakov, plačúce ženy, armádu. Tých zobrazovaní a tematického zamerania naozaj pokrytia je veľmi veľa. Táto vojna je veľmi zlá a veľmi intenzívna. Naozaj to možno aj vy registrujete, že nie dňa, aby sa naozaj v správach alebo kdekoľvek nejaká informácia alebo nejaké fotografie objavili, aby na nás nevyskočila fotografia z Ukrajiny na Instagrame alebo aj na Facebooku. My sme sa možno už trošku stali voči tomu odolní, ale ja by som chcela ešte upriamiť teda pozornosť na dvoch fotografov, ktorých mám veľmi rada, a to je Lindsay a Dario, ktorá teda pracuje pre New York Times, a James Nachtwey, o ktorom ste možno že tiež počuli. Je to jeden úžasný fotograf, ktorý už teda vo veku okolo 80 rokov ešte stále teda vycestoval do vojnových zón na Ukrajinu a fotografoval tam tento projekt. Vybrala som tieto dve fotografie práve kvôli tomu, že oni dosť ťažko sa na ne pozerá, pretože sú na nich mŕtvi ľudia a nielen kvôli tomu, že sú mŕtvi, ale že sa dajú ľahko identifikovať. Vlastne táto naozaj ťažká vojna nám priniesla to, že došlo k zmene. V médiách iba donedávna vlastne bol taký úzus medzi vydavateľmi, že nebudú sa zverejňovať fotografie, ktoré by ukazovali priamo tvár človeka a niekto by ho mohol na základe nejakého prvku oblečenia alebo jeho tváre rozoznať, identifikovať. Vojna na Ukrajine nám priniesla už aj to, že dnes naozaj sa môžeme aj v novinách, takých ako napríklad je New York Times, pozerať priamo na mŕtvoly týchto ľudí. Otázka znie, že prečo, ale myslím si, že je to nevyhnutné, pretože čím drsnejšie niekedy tie fotografie sú, tak tým nám to pomáha skôr sa možno, že približiť k tomu cíteniu, pocitu tých ľudí, ktorí tú vojnu naozaj zažívajú. Ako sa tento celý projekt pre mňa začal, tak asi ako pre všetkých vás, verím tomu, že keď sa vás opýtam, že čo ste robili 24. februára 2022, tak si to pamätáte. Zobudili sme sa do rána, kedy sme sa dozvedeli, že Rusko napadlo Ukrajinu. Bola to vlastne po dlhých rokoch prvá vojna v Európe v našom storočí. Nebudem vám čítať všetky tie údaje, vlastne viete to. A to, čo som už hovorila, že vlastne všade v médiách sa hovorilo o číslach a ja som za tými číslami cítila potrebu vidieť jednotlivé príbehy, spoznať a jednotlivé tváre. Postupom času som si dala taký vlastný prísľub, že týchto portrétov a príbehov spíšem 100 kusov. Mohla som najprv si povedať, že 20 alebo 30, ale to mi prišlo malé číslo a stovka mi už prišla taká naozaj presvedčivá a dôveryhodná, pretože keby som spracovala 10 fotografií alebo 20 fotografií, možno s nimi viem zaplniť jednu miestnosť nejakej galérie alebo múzea, ale stále by niekto mohol povedať, že som si to vymyslela. Zároveň, keď som začala tento projekt, som si uvedomila, v akej krajine žijem. Veľmi ťažko sa o tom hovorí, ale pravda je taká, že čím ďalej, tým viacej naša spoločnosť je veľmi rozdielná, rozpolená. Tie propaganda, s ktorou sa stretávame na dennodennej báze,
to, ako sa rozdeľujeme názorovo, ako sa vzdialujeme aj v rámci rodín a priateľstiev, tomu určite neprospieva. A keď som si uvedomila túto vec, zároveň som si uvedomila, že aj vďaka tomuto tá prvotná vlna pomoci a toho súcitenia, ktoré sme všetci v nás mali počas tých prvých mesiacov, tak tá vlna bude postupne klesať a bude upadať a tá situácia sa bude meniť. Takže aj kvôli tomu vlastne prišlo to rozhodnutie v tom projekte pokračovať, až teda kým dosiahnem ten počet 100 a utvrdzovávame to každý deň, že nesmiem poľavovať a musím pokračovať ďalej a ďalej. Myslím si, že tie prieskumy verejnej mienky, ako sa to u nás menilo percentuálne, ako to narastalo, koľko ľudí verilo tomu na začiatku, že Rusko napadlo Ukrajinu a potom myslím si, že o tom nepotrebujeme hovoriť. A toto je taký malý záznam z môjho denníčka, aby ste mohli vidieť, že akým spôsobom sa teda hneď od začiatku, od prvých dní pracovala. Vlastne toho 28. februára, už 5. deň od začiatku vojny, ako som sledovala všetky médiá, Twitter, televízor, všetko zapnuté, konštantne som pozerala, čo nového sa deje a dúfala, že teda niečo sa skončí, lebo však Rusi hovorili, že za 3 dní bude potom. Cítila som veľkú beznádej a vlastne v ten deň prišlo 5. deň od začiatku vojny rozhodnutie alebo ten nápad urobiť teda niečo vlastného, vlastný projekt, ktorým by som vedela zaznamenať to, čo som cítila ja a prostredníctvom toho projektu vlastne povedať svoj názor. Na 6. deň vojny som už mala nájdenú, oslovenú prvú rodinu. A stalo sa to tak, že ja som na sociálne siete napísala žiadosť pre mojich priateľov a známych, že pokiaľ niekto z nich má doma ubytovaného niekoho z Ukrajiny, nech mi dá vedieť, nech sa opýta, či by boli ochotní sa so mnou stretnúť. Pretože tie prvé dni vojny vieme, že ešte vlastne neexistovali tie azylové centrá, ktoré vznikali až neskôr a v tej prvej vlne naši dobrí spolupčania, naši priatelia, my všetci sme ubytovali utečencov z Ukrajiny u seba doma. Takže na 7. deň som sa stretla s touto rodinou, strávila som s nimi 4 hodiny rozhovormi a fotografovaním. 4. marca na 9. deň vojny už som mala oslovené ďalšie 2 rodiny. Do toho prišlo trošku komplikácia v zmysle nového zákona, ktoré schválili v Rusku a to bolo to, že nesmie sa otvorene hovoriť o vojne a ja som si uvedomila, že ja vlastne týchto ľudí musím o to viacej ochraňovať. Takže musela som urobiť viaceré zmeny v rámci môjho projektu a to napríklad to, že nikdy nezverejňujem ich priezviská. Nezverejňujem, nepíšem, alebo teda málo kedy spomínam, iba keď oni s tým súhlasia, odkiaľ presne sú. A vlastne aj na tých fotografií, tie portréty, ktoré som robila, presne tie fotografie, ktoré som vyberala, aby bolo veľmi ťažko možné spoznať, rozoznať, kde sa tí ľudia dnes nachádzajú, teda to prostredie, v ktorom sa nachádzajú, aby to bolo ťažko identifikovateľné. Neskôr som pristúpila už aj k ďalším veciam, napríklad momentálne tie posledné príbehy už tým ľuďom posielam, keď spracujem ten text po absolvovaní toho rozhovoru, aby si oni ešte sami povedali, že či tam náhodou nie je informácia, ktorá by im nejakým spôsobom mohla ublížiť a ktorá by ich mohla nejakým spôsobom prezradiť, alebo jednoducho, ktorú si možno dodatočne rozmysleli, že nechcú, aby bola komunikovaná smerom na verejnosť. 6. marca na 11. deň vojny už som mala dokončených 16 rozhovorov a zostávalo mi 84 a 25 dní od začiatku vojny už som mala stránku Exodus Report online. Všetko to vďaka samozrejme aj množstvu ľudí, ktorí mi pomáhalo. Nerobila som to sama, to by som klamala. Takže veľmi veľká ďaká naozaj všetkým tým, ktorí pri mne stáli a do dnešného dňa mi pomáhajú. Stránku ste už asi predpokladám, že videli, pozreli ste si, je úplne jednoduchá. Obsahuje vlastne na hlavnej stránke fotografie všetkých tých ľudí, ktorých som stretla a po kliknutí na tú fotografiu si môžete prečítať ten príbeh. Momentálne je stránka dvojazyčná v slovenčine a v angličtine, ale teda alebo spracovávajú sa všetky preklady aj do ruského jazyka a samozrejme do ukrajinčiny.
Spomínali sme tu už Matúša Zajaca, ktorý tento projekt, už som hovorila, že som začala vlastne spracovať v čase, keď som u neho absolvovala celoročný workshop. A ten mi napísal tento úžasný text, ktorým sa naozaj nemôžem ináč iba zosobniť. Pretože na viacerých tých fotografiách, keď ste boli aj na hrade, tak ste tie fotografie videli, alebo teda môžete si ich pozrieť na webovej stránke. Veľakrát naozaj sú to veľmi detailné, blízke portréty týchto ľudí. Ja keď som sa s nimi bavila, tak som sa im pozerala do očí, spolu sme plakali, spolu sme sa objímali, držali sme sa za ruky. Hovorila som im neustále, že bude dobre. Pretože veľakrát som tých ľudí stretla, keď naozaj to boli prvé dni, prvé hodiny po tom, čo prišli na Slovensku. Boli ešte vo veľkom strese, nevedeli, čo s nimi bude na druhý deň, čo sa stane s tými, ktorých zanechali doma so svojimi manželmi, otcami, bratmi, deťmi. Tie momenty boli naozaj veľmi, veľmi intenzívne a veľmi emocionálne vypäté. Takže mojou úlohou bolo naozaj snažiť sa ich trošku ukludniť a ukázať im možno takú tú ľudskú stránku aj celého Slovenska. Že som bola jedna z prvých ľudí, ktorých naozaj stretli. Takže aj pre mňa bolo dôležité si vlastne získať ich dôveru a ukázať im, že sme tu dobrí ľudia, že sú vítaní. Počase už, keď som mala ten čas tohto projektu rozpracovaný, tak som sa stretla s vynikajúcim fotografom Antonínom Kratochvílom, ktorý je teda pôvodom z Československa, dlhodobo pracoval, žil v Spojených štátoch amerických. A ten, keď sa pozrel na niektoré z týchto fotografií, ktoré som mu teda ukázal, tak ma utvrdil v jednej veci, a to, že niečo asi robím dobre. A on mi povedal, že vždy sa ľuďom pozeraj do očí. Pretože v tých očiach vidieť všetko. Vidieť tam lásku, vidieť tam bolesť, vidieť tam strach, vidieť tam radosť, vidieť tam celý život každého človeka. Takže ďakujem Antonínovi. Vybrala som si túto fotografiu. Možno také, aby ste mali teda aj trošku také praktickejšie informácie, čo sa týka toho projektu, aby som to zhrnula do niektorých tých bodov. Prvý a ten najdôležitejší je empatia. Vždy, keď pracujete s ľuďmi a fotíte ľudí, tak bez toho, aby ste boli empatickí, tak myslím si, že akokoľvek sa budete snažiť, tak z tých ľudí tú emóciu nikdy sa vám nepodarí dostať. A na tých fotografiách tá emócia by mala byť vidieť. Vždy, keď fotíte človeka. Treba si získať dôveru tohoto človeka. Ja som napríklad pracovala takým spôsobom, že najprv som sa s tými ľuďmi rozprávala a až potom som ich fotila. Je pre mňa dôležité človeka, ktorého fotografujem, najprv spoznať. A až potom si dokážem predstaviť ten konkrétny portrét, ten výsledok, ktorý vznikne. Ich dôveru som si získala aj takým spôsobom, že som nepristupovala k ním s nejakým veľkým fotoaparátom, neprišla som s veľkou televíznou kamerou, s mikrofónmi a podobne, ale naozaj ľudsky som si s nimi sadla, položila som telefón na stôl, na ktorý som si teda tie príbehy nahrávala, pretože telefón je niečo úplne prirodzeného pre každého jedného z nás. Zároveň som si napríklad uvedomila to, že nemôžem týchto ľudí fotografovať so zábleskovým svetlom. To už bol ten proces tej prípravy, vlastne, keď už som išla prvýkrát na tieto stretnutia. A dôvod na to je úplne jednoznačný a je úplne obyčajný. Títo ľudia videli lietať, padať bomby. Tie záblesky, ktoré videli, by mohli pripomenúť práve ten blesk vašeho fotoaparáta a mohli by ste im spôsobiť zase traumu a prípadne šok. Získanie prístupu. To je to najdôležitejšie vždy, keď sa spracováva nejaký projekt dokumentárneho charakteru. Vlastne bez prístupu sa nedostanete nikde a nikdy nič nevytvoríte. Takže ja som, ako som spomínala, najprv som oslovovala mojich známych a potom postupne, keď už vznikali tieto azylové centrá na Slovensku, tak som cieľene oslovovala tieto centrá a pýtala som si povolenie, či tam môžem prísť a stretnúť sa s ľuďmi, ktorých tam mali ubytovaných.
A pokiaľ som nezískala, nedali mi prístup, tak som samozrejme nikam nemohla ísť. Precestovala som takto naozaj druhú väčšinu Slovenska. Bola som teda v malých, veľkých azylových centrách, bola som dokonca v telocvični, kde boli ubytovaní, bola som v kláštore, kde boli ubytovaní, v domácnostiach. Tie podmienky boli naozaj rôznorodé. A som veľmi vďačná za to, že som ten prístup dostala, že tie ľudia, ktorí mi ten prístup dali, mi dôverovali a mi to umožnili. Psychologický aspekt je tiež veľmi dôležité, špeciálne keď hovoríte s ľuďmi, ktorí si prešli nejakou traumou. Či to je vojna alebo čokoľvek iného. Takže pre mňa bolo dôležité nielen použitá technológia, ako som spomínala, zábleskové svetlo je jednoznačné nie, ale treba aj konzultácia so psychológom. Akým spôsobom s týmito ľuďmi môžete hovoriť? Nemôžete k takémuto človeku prísť iba tak a povedať ahoj, ako sa máš? Čo si robil včera? Základná bežná medziľudská komunikácia v tomto momente tiež nefunguje, takže treba k ním pristupovať úplne iným spôsobom. Sú určité slova alebo určité vety, ktoré jednoducho nemôžete v takýchto momentoch vysloviť. Takže na to je dobrá takáto konzultácia a príprava tiež. Ako som už spomínala, že ten rešpekt a ochrana osobnosti tým, že uvádzate iba krstné meno a vek človeka, úplne základné veci. Takisto oni, aby som teda chránila zároveň aj ja sama seba, tak mi podpisovali vlastne súhlas na začiatku predtým, než sme sa vôbec začali rozprávať a než som ich fotila. Treba k ním pristupovať aj k celému projektu eticky. Za celú tú dobu toho 3,5 roka iba jedna jediná pani spiatočne sa mi ozvala s tým, že nechce, aby jej príbeh aj fotografia bola na mojej web stránke, aby som ich komunikovala ďalej. Samozrejme, bolo mi to ľúto, ale tá iná možnosť nebola. Súhlasila som, pretože je to o základnom rešpekte voči druhému človeku. Čo sa týka bezpečnosti, tak som musela riešiť viaceré veci. Aj to, čo sa týkalo, dvakrát stránka bola napadnutá hackermi, čo bolo teda dosť nepríjemné, ale zároveň som si uvedomila, že asi niečo robím dobre, keď niekto má záujem tieto veci zničiť, zmázať, len aby ich nebolo vidno. Hovorila som už často o trpezlivosti, ktorú je potrebné, pretože 3,5 roka je veľmi dlhá doba. A to, aby človek naozaj pokračoval ďalej, niekedy, keď už naozaj máte dosť a ste smutní a už máte pocit, že nevládzete, ale jednoducho musíte si uvedomiť, že to nerobíte pre seba, ale robíte to pre niečo iné. Ja vám teraz ukážem iba niekoľko fotografií, ale tak verím tomu, že ich poznáte a možno iba veľmi krátko, akým spôsobom a prečo som ich fotila tak, ako som ich fotila. Telly mi v rámci svojho príbehu rozprávala o tom, ako ona nechcela odísť, ale jej otec rozhodol o tom, že odíde, pretože jej otec si pamätal vojenské konflikty z minulosti a vedel, čo sa mladej žene môže stať, keď prídu vojaci. Takže preto aj fotená v trošku takom intimnejšom priestore spálne, teda, kde bola ubytovaná v rámci azylového centra. Olena, Darina, Artem. Mamina nechcela z osobných a pracovných dôvodov, aby tá jej tvár bola viditeľná, rozoznateľná na fotografii. Opäť som to rešpektovala, ale dovolila mi, aby som mohla fotiť jej deti. Takže chcela som ju, napriek tomu nechcela som fotiť iba deti, ale chcela som ju mať stále zakomponovanú do obrazu, takže som ju iba otočila chrbátom a vlastne ešte aj tým, že to bolo fotené cez sklo, že tam ten odraz zvonku tak nie je úplne ostrá a myslím si, že niekto by ju musel naozaj veľmi dobre poznať, aby ju na tej fotografii rozoznal. Táto rodinka iba príklad, okrem toho, že teda väčší chlapec má na hlave čapicu a poklad, ktorý je jednoznačne možné rozpoznať, že je fanúšikom futbalu. Bohužiaľ s ním som sa neporozprávala, pretože hoci už bol teda pomerne dlhý čas na Slovensku so svojou maminou, tak neprehovoril ešte ani slovo. Pred odchodom sa niekoľko týždňov schovávali, spávali vo bani, pretože to bolo najbezpečnejšie miesto u nich doma.
Ako by ste odfotili ženu, ktorá vám porozpráva príbeh o tom, ako zahynul jej muž, ako ho zastrelili? Ja som si povedala, že tu do tej fotografie dám nejakého druhého ducha, človeka, o ktorého stratila, takže tam ten obraz. Vlastne ja pri každom tom portréte, na základe toho, čo mi tí ľudia povedali, s čím sa mi zdôverili, tak som sa ten ich príbeh snažila dostať do tej fotografie. Ako odfotíte ďalšiu osobu, ktorá nechce, aby ste videli jej tvár na fotografii? Našťastie sme boli v prostredí, kde som si všimla, keď sa pozriete na to okno, tak v tom okne je vidno písmeno Z. Nenamalovala som ho tam. Naozaj tá špina, ten dym, to tam v tom momente bolo a použila som to, takže pani sa pozerá na symbol zlého Ruska, písmeno Z. Ako odfotíte 17-ročnú mladú dievčinu, ktorá v priebehu niekoľkých minút musela dospieť a starať sa o svoju mamu, svojho mladšieho brata? Ako odfotíte už dospelého, 23-ročného, ale stále mladého človeka, ktorý musel zobrať svojho mladšieho brata a utiec z krajiny, pretože nemajú rodičov? A on je jediný človek, ktorý sa o svojho mladšieho brata môže postarať. Ako odfotíte mladé ženia, ktoré sníva o tom, že sa jedného dňa vráti domov, ale momentálne nemôže. Ako odfotíte 87-ročnú pani, ktorá určite za to nemôže. Ako odfotíte maminu s 2 dcérami, ktorá vám rozpráva o tom, čo všetko doma museli nechať, pretože utekali iba s igelitkami, s partaškami, so základnými vecami, ktoré potrebovali. Ako odfotíte starého pána, ktorý prišiel k nám na Slovensko so svojím vnukom, o ktorého sa jeho dcéra odmietala postarať. Nemá už manželku a vlastne tá fotografia svadobná je jediná vec, ktorú si so sebou priniesol. Ako odfotíte maminu, ktorá je 2 týždne po pôrode a ktorej dcéra sa mala narodiť na Ukrajine, doma, vo vlastnej krajine? Nebudete fotiť tie krásne bábätkovské fotografie spinkajúceho, ružového, usmievajúceho sa bábätka? Rozhodne nie. Ako odfotíte ženu, ktorá stratila tak veľa? Rodičov, ktorí majú jediného syna na Ukrajine. Ich dom už nie je. Napriek tomu, že tie príbehy boli ťažké, možno, že si všimnete, že tie fotografie majú v sebe aj trošku tie nádeje. Niektorých sú napríklad ako tento symbol tej ikony. Pretože tí ľudia mi naozaj rozprávali nielen tie ťaživé veci, ale aj to, že naozaj oni stále dúfajú a veria, že sa domov vrátia a že život bude zase dobrý. Ja som si pre vás pripravila aj takýto bonus a to sú fotografie, ktoré teda ešte nie sú zverejnené. Je to príbeh, ktorý momentálne čakám na odsúhlasenie textu. Je to Anna, ktorú som stretla pred pár týždňami. Na tej jednej fotografii je teda so svojím synom. Na ďalšej fotografii je s fotoalbumom starých fotografií. Opäť jedna z mála vecí, ktoré si so sebou doniesli na Slovensku. A možno, že teraz taký kvíz, že čo by ste poradili, ktorú fotku by ste mi vybrali vy. Ťažké? Niekto skúste. Z albumu? Vyhráva album. Takže kde sa momentálne s projektom nachádzam? Zo 100 príbehov už mám spracovaných 96, takže 4 do cieľa. A vlastne ten projekt, iba som hovorila, že je to teda storytelling, ale nie je to iba o storytellingu. Je to o empatii, o nádeji,
o tom, že týmto projektom sa snažím šíriť vlastne jednotlivé príbehy týchto ľudí medzi ďalších ľudí. A zároveň teda vytváram nejakú historickú pamäť týmto projektom, pretože, a to je zaujímavá vec, ja som nedávno mala možnosť sa stretnúť so Susan Meiselas, ktorá je teda veľmi známa americká fotografka, členka agentúry Magnum Photos. A tá mi povedala jednu krásnu vec, na ktorú teda určite nikdy nezabudnem, a to nie, že ja vytváram nejakú historickú pamäť a vlastne vytváram nejaký archív. Povedala mi, že my, každý jeden z nás, máme v sebe určitý historický archív, s ktorým môžeme pracovať. Takže plánujem pokračovať ďalej. Plánujem teda minimálne dokončiť tých ďalších teda do tej 100. Uvidím, čo bude ďalej, či budem pokračovať ďalšou 100. Momentálne vlastne pracujem na tom, aby som tento projekt dostala medzi tá širokú verejnosť, medzi čo najviac ľudí. Takže absolvujem rôzne rozhovory, prezentácie, ako napríklad túto. Pracujem na výstavách, uvažujem nad tým, že jedného dňa by z tohoto mohla byť nejaká knižka, publikácia alebo niečo podobného. A som teda rada, že sa mi podarilo už získať teda aj také ocenenie ako novinárska cena a prípadne aj vlastne minulý rok to bol German Peace Prize for Photography, kde som vlastne získala shortlist v rámci tejto súťaže. Spomínala som výstavy a možno iba pre vás teda nejaké tipy, rady, ako postupovať. Toto je z výstavy v Stredoeurópskom dome fotografie. Tam naľavo môžete vidieť detálny rozkres. Videla som mnohokrát fotografov, ktorí keď si pripravujú výstavu, tak si donesú fotografie do miestnosti a potom začnú rozmýšľať, kde čo umiestnia. Moja rada je, vždy si to premyslíte dopredu, pretože v tom strese, keď už inštalujete, tak to nie je ten najideálnejší moment. Spomínali sme tu aj výstavu v Českom a Slovenskom národnom múzeu a knižnici v Cedar Rapids v Iowa v Spojených štátoch amerických. Táto výstava sa podarila vďaka teda týmto dvom úžasným ľuďom, Katke a Tomovi Skladony, a vďaka organizácii Friends of Slovakia. Vďaka ním som teda nielen teda mala možnosť zrealizovať túto výstavu, ale teda byť priamo aj na jej otvorení, za čo som teda nesmierne vďačná. A vlastne posledná aktuálna výstava, ktorú ste teda väčšina z vás, aspoň čo si pamätám vaše tváre, tak mali možnosť vidieť, bola v mesiaci január až teda február na Bratislavskom hrade. Táto výstava bola zatiaľ najväčšia a veľmi teda komplikovaný priestor to bol, s ktorým som sa musela veľmi, veľmi vyhrať. Tým, že nebolo možné tam vešať klince na stenu, fotografie môžu byť zavesené iba na svietidlách, tak som musela byť trošku kreatívnejšia a vlastne tie fotografie som umiestňovala aj za pomoci nálepok na okná. A texty, ktoré ste videli, tak vlastne boli na takom ľahučkom materiáli, ktoré som chcela, aby teda tú ťaživú tému a vlastne tú vojnu tak nejakým spôsobom trošku zjemnili a odľahčili. Takže to by bolo z mojej strany asi všetko, ale verím tomu, že keď máte nejaké otázky, tak kľudne sa pýtajte, budem sa rada snažiť zodpovedať naozaj na všetko, čo vás zaujíma. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne, Janka. Si myslím, že pre všetkých, ktorí sme... Počkáš, ak ešte bude odpovedať na otázky. Potom, počkaj, to ešte si sadne. Robo za to môže. Toto bol príklad toho, keď fotograf vie aj rozprávať, lebo veľakrát fotografii, to čo som vám na začiatku hovoril, že radšej, že však za mňa hovorí fotka. Myslím si, že Janka ukázala kapacitu o fotke a o príbehu a plus spôsob jej priblíženia témy je obdivuhodná. Preto si myslím, že je dobré aj, že to budeme mať natočené ako didaktický materiál, že ako sa dá o téme, s ktorou sa zžijete, potom ju aj prezentovať, takže to si myslím, že je veľmi fajn, že to bude.
Čiže teraz Janka doniesla aj zo pár, že tuto je tá jej novinárska cena, tak to inovatívne to vymysleli. Tu si potom môžete kúknúť a potom z tých katalógov je tu zo 20. Kto nemá ešte z tej výstavy, tak potom, keď pôjde medzi vás, tak si potom môžete vziať ten katalóg, ale len opakujem to, že tá web stránka je báječne spravená, to nie je prekysličené obrovským počtom, ale to portfólio Jankine je tam veľmi umne zachytené, takže aj odporúčam si prípadne tú web stránku. Otázky. Ako som povedal, teraz môžu sa týkať technických vecí, emotívnych, tematických, čiže pustite si fantáziu na špacír. Ľuboš Pírko. Ja by som sa chcel opýtať, vzhľadom na to, že tá téma je fakt veľmi silná, priznám sa takisto s tým mám veľký problém. Ťažko sa to počúva, predpokladám, bolo veľmi náročné byť s tými ľuďmi minimálne na začiatku. Ako funguje psychohygiena, aby vás to nezasiahlo v zásade aj do tej vlastnej časti toho vlastného života, pretože žijeme tu niečo, nežijeme vlastne len tými príbehmi. A musí to byť mimoriadne náročné, to znamená to vlastne požiaľ. Tak ochrániť sa predtým nedá. Nech robíte čokoľvek, tak zabrániť tomu, aby vás to nejakým spôsobom zasiahlo, asi nie je možné. Ja som sa do toho projektu pustila úplne po hlave a zobrala som to za začiatku veľmi, veľmi intenzívne. A čím ďalej, tým viacej som potrebovala väčšie prestávky medzi jednotlivými stretnutiami, medzi jednotlivými rozhovormi. A to práve kvôli tomu, že čím viacej ich bolo, tým viacej ich bolo vo mne a tým ťažšie vlastne sami realizovali ďalšie, pretože to bol prísun zase ďalších smutných, ťaživých informácií, ktoré som musela nielenže napočúvať pri tom rozhovore, ale následne s tými fotografiami pracujete, takže do tých očí sa tomu človeku opätovne niekoľkonásobne pozeráte a keď spracovávate ten text, tak opäť sa vlastne k tomu vraciate a vraciate. Takže pre mňa bolo dôležité si trošku nechať odstup a medzi tým sa venovať aj iným veciam. Takže súbežne som začala riešiť teda aj iné projekty, ktoré nie sú teda až takéto ťaživé. Začala som v tom čase cvičiť jogu, dnes už som lenivá, už som od toho odstúpila, priznám sa. A rozprávať o tom s priateľmi, s blízkymi, o tom, že nie som úplne v poriadku a že jednoducho potrebovala som sa miestami aj ja teda vyrozprávať, vyplakať z tých pocitov, ktoré som mala. Ale úplne sa uchrániť naozaj nedá. Máme držať v sebe, no. Pardon, ja som nemyslel skôr o ochrane, ale naozaj to, aby vás to Neprevalcovalo. Presne, aby to presne, Áno. výraz, aby to človeka neprevalcovalo, pretože potom už sa nie je schopný sústrediť reálne na tú ďalšiu prácu. Hej? To znamená, keď začnem žiť príbehom kohokoľvek z nich, lebo oni sú tak strašne ťažké a tak strašne silné, že každý z nich je v zásade ten úplne niekedy možno až najsilnejší. Ďakujem za otázku. Perfektná. Ja som myslel v podstate na podobnú otázku a veľmi mi je blízke, že si rozprával o Matúšovi Zajacovi, on presne o tomto hovorí, že takéto sociálne témy, dokumenty, že ťa dokážu proste úplne odrovnať. A to je pre mňa absolútne niečo úžasné, že ako si to dokázala a ako si sa s tým vlastne zrovnala, ako ideš ďalej a stále ešte vlastne touto témou žiješ. Neviem si ani predstaviť, ako to psychicky prežívaš. A k tomu chcem nadviazať otázku, ktorá ma veľmi zaujíma, lebo vlastne ja tieto veci ešte stále ešte len pred sebou posúvam. Ako ďalej budeš s týmto projektom vlastne pracovať? Čo ešte s ním plánuješ? Možno rovno poviem aj, že či teda máš aj nejaký plán, že spravíš aj knihu alebo nejaké ďalšie výstavy. Viem, že áno, že hovorila, ale možno niečo konkrétnejšie, alebo si to ešte nechávaš ako tajnosť nejakú a sama ešte nevieš, ako to celé spracuješ dokopy potom. Tak možností je určite viacej ako tá kniha.
Ja som najprv sa tak tomu bránila, pretože aj keď som sa pýtala ľudí, koľko príbehov si prečítali na tej mojej internetovej stránke, tak veľa z nich mi povedalo, že zvládli 2-3 a museli skončiť, lebo nedokázali ďalej čítať ďalšie príbehy. A potom som sa pýtala sama seba, že keby som to spracovala do knižnej podoby, či by to niekto čítal, pretože je to také ťaživé. Ale aj teda vďaka tej výstave v Cedar Rapids, kde som sa stretla teda s ľuďmi pracujúcimi tam s archívom a v knižnici, tak ma utvrdili, že naozaj vlastne to je zaznamenanie naozaj veľkého kus histórie za tým celým projektom. A bola by asi škoda, keby sa s tým nepracovalo ďalej a keby to tu nezostalo teda v nejakej aj možno tej knižnej podobe. Takže čím ďalej, tým viacej sa pohrávam s tou myšlienkou. Potom je otázne, že či by som tú knihu vydávala iba na Slovensku, alebo by som sa snažila, aby tá knižná publikácia bola skôr v anglickom jazyku, to znamená, že vydaná tak v angličtine a niekde v zahraničí, aby naozaj zase mala trošku väčší zásah. A čo sa týka ďalšej práce s tým projektom, tak určite teraz mi ide o jeho dokončenie a mojou snahou bude naozaj ho vystavovať v čo najväčších miestach, teda nielen na Slovensku. Teraz od 18. júna bude niekoľko fotografií vystavených neďaleko Bratislavy v jednej krásnej knižnice Dunajskej lesnej. Tam je znovu rekonštruovaná knižnica. Takže tieto fotografie cestujú tam. A takisto tam budeme mať počas otvorenia diskusiu. Dunajská Lužná, ospravedlňujem sa. V rámci toho tiež teda bude aj takáto nejaká diskusia a prezentácia toho projektu, takže veľmi sa teším na to. A budem pracovať na tom, aby to naozaj išlo ďalej a nezostalo to iba na Slovensku, ale aj išlo to do zahraničia, pretože nedotýka sa táto téma iba nás, ale je aktuálna naozaj na celom svete. Ja som sa chcel opýtať ešte k tej Amerike. Asi som sa už dozvedel odpoveď na otázku, že asi si tam netravila každý deň svoje výstavy v Amerike. Nie, tam nie. Čiže bola si len na otvorenie asi. Áno. Ale aké sú vlastne odozvy z tej strany, z tej kultúry, že ako vnímali tvoju výstavu a tvoje fotky? Máš nejakú spätnú väzbu odtiaľ? Tak ja by som sa rada opýtala napríklad našeho pána prezidenta, ktorý mal možnosť tú výstavu vidieť, ale to sa asi nedozviem. A to je zase človek z našej kultúry. Mňa zaujíma práve tá americká kultúra, alebo tí Američania, ako to vnímali. Tom Skladony treba za títo ľudia, akože čo to s nimi robilo. Ja vlastne môžem priamo popísať ten zážitok, lebo aj počas otvorenia tej výstavy som teda mala možnosť sa návštevníkom prihovoriť a niečo malo im teda o tom projekte porozprávať. A veľa z nich plakalo. A naozaj, ako napríklad aj pani riaditeľka Cecília Rokusek v rámci svojho príhovoru povedala, že musíme si navzájom pomáhať, pretože my sme boli teda na pôde Československého múzea, ale oni sú tiež Slovania, oni sú rovnakí ľudia, ako sme my. Oni sú naši reálni bratia a sestry. Takže tá reakcia bola vlastne v takomto družnom, pozitívnom, až teda veľmi emotívnej úrovni. A bola som teda naozaj veľmi, veľmi prekvapená práve tými emóciami, ktoré tí ľudia po tom mojom príhovore prejavovali. Ja by som k tomu dodal, že keď zo Slovenska v tom, lebo ja tú inštitúciu dosť dobre poznám, tak veľakrát tam boli predtým spracovávané témy, že obete holokaustu alebo cintoríny židovské, kombinácia či už tvári alebo artefaktov, zničených životov, odchody a skrátka táto, lebo tá téma holokaustu je silná vždycky pre to americké auditorium z ľubovoľnej krajiny, keď špecifické pre Slovensko je rómska téma, čiže tam bolo niekoľko výstav, ale odrazu, že zo Slovenska príde fotografka a ukazuje ukrajinské tváre. Čiže to je prvé také, akože počkať, to ich je toľko, že, no je ich toľko, že teraz je ich 150 000 za tie prvé mesiace, cez nás ich okolo 800 000, či koľko, však oni potom pokračovali ďalej do Nemecka, čiže my sme v zásade celé Slovensko sa stretávalo
in natura s tou témou, nie že čítali, počúvali, čiže Ukrajinci sa stali našou súčasťou a v istom čase ich tu bolo viac ako maďarská menšina alebo rómska menšina, alebo ich toľko veľa bolo. No a zároveň u nás sa stalo to, že Slovensko, keď tu tá Jill Biden, prvá dáma bola, ona išla na východné Slovensko na hranicu a potom sa aj s prvou ukrajinskou dámou stretla v Užhorode, prešla odrazu. Američania zistili, že jak sme my blízko, že to je cez hranicu, že prišla prvá dáma, sa stretla na tejto strane s premiérom Hegerom a ministrami a potom na druhej strane len takmer pešo prejdete do toho Užhorodu. Čiže tá Jankina výstava priblížila tú tému cez takýto silný emotívny apel, že však koľko ich je a cez čo prežívajú a to uchopenie tej témy. A jedna z vecí, ktorú keď ty uvažuješ, že čo s tou témou ďalej, samozrejme vždycky, že aj knižná vec, alebo sa to dá. V tomto prípade to, čo aj Ľuboš Pirko ti hovoril, že tá možnosť prezentácií teraz cez najrôznejšie nové virtuálne veci, ja by som toto zvážil, a keby to bolo spojené s tvojim rozprávaním. Sila tohoto projektu pre mňa je ako v tom, že ty vieš o tom aj rozprávať a potenciuješ tým pádom ten message, ktorý cez fotky chceš dať ďalej. Čiže ja si myslím, že v tomto prípade taký video prezentačný, kde si súčasť tých fotografií, aby som sa klonil k tomu viacej ako ku knihe nejakej, čo sa týka diseminácie. A druhá vec, lebo to ťa mierne lámalo v tej prvej časti, keď som ťa intervjuoval, že teba tak zasiahla necitlivosť jednej návštevníčky, že keď to ti hneď naskočilo, lebo tá absurdnosť toho, že ako reagujeme na túto tragickú situáciu, tak tá väčšinou to nepotrebuješ byť fotograf, to môžeš byť ľubovoľná profesia, keď sa stretneš s takouto nadprahovou hrubosťou, ktorá je postavená na tupote, nie na nejakej analytike, tak si myslím, že pre Slovensko špeciálne, ktoré je náchylné na konšpiračné teórie a po 3,5 roku vojny ľudia majú pocit, že ruský prezident je veľký hrdina. Tomu sa dá dosť ťažko porozumieť, keď tento veľký hrdina je spôsobilý toto robiť a to ty zachytávaš ako fragment toho a že tí ľudia cez čo musia doma prechádzať. Skrátka, nám Ukrajinci cez tie svoje oči nastavujú zrkadlo na samých. Čiže to, čo ty robíš cez ich oči a svoje oči, že to zrkadlo nastavuješ, tam nie je úniku. A keď to skombinuješ práve, tak to sa mi zdá, že my nemáme úniku pred touto témou. To nie je len o jednotlivých ľudských osudoch, ktoré si ty mapovala, ale aj vôbec o tej hrubosti, do ktorej sme sa dostali a že sme neverili, že takéto je možné po ukončení druhej svetovej vojny, že sa budeme stretávať s takouto tragédiou, ale zároveň manipuláciou pravdy o tom, čo sa v zásade deje, čo v zásade potom zväzuje ruky, že čo s tým ďalej. Takže preto ten tvoj projekt si myslím je veľmi silný a pokiaľ sa dobre uchopí a že bude slúžiť nielen na pohľad do ich očí, ale aj pohľad do našich vlastných duší cez to, ja by som šiel asi touto. A to, čo tá otázka, že ako sa s tým vysporadúvať, no ja komunikujem veľmi často s Katarínou Maternovou, to je veľvyslankyňa Európskej únie, Slovenka, Bratislavčanka v Kieve. Pre diplomatov tam nemôžete si rodinu zobrať, musíte len sami byť celý čas, vám siréna, celá porada musí, všetky budovy sú s tým, že ona keď rozprávala, že akým spôsobom sa oni, tí diplomati a vláda, musia celý čas fungujú v takých anomálnych podmienkach, ale tak si na to zvykli a ona hovorila, že za tých 3,5 roka oni nemali žiadnu dovolenku, že tam nie, tam je 7-dňový týždeň a od prezidenta, vlády, non-stop robia, že oni ako to sú spôsobili, kedy
tí ľudia rozhodujú o živote, smrti 100 000 ľudí, každý tvoj podpis je o tom, či umrú alebo neumrú a koho poslať a neposlať. Skrátka, tí Ukrajinci ukazujú celému svetu takú dávku heroizmu a patriotizmu a všetkým týmto pocitom, o ktorých nám sa už veľakrát ani nevieme, či im rozumieme. Čiže preto si myslím, že ten tvoj projekt je veľmi cenný, lebo je súčasťou tej mozaiky prekonávania toho a párkrát si hovorila, že vždycky tam hľadáš aj nejaký drobný prvok nádeje, že prečo tí ľudia to dokážu a prečo sa dokážu posunúť ďalej. Si myslím, že v tomto je aj jeho veľká sila, diseminácia ďalšia pre potreby pochopenia tragédie na Ukrajine, ale aj pochopenia nás samých, akí sme, lebo vo väčšine tí ľudia sú báječní, že ako sme zareagovali, pomohli a tak ďalej. A per capita Slovensko pomáha Ukrajine najviac, my sme medzi top krajinami, čiže my si nepotrebujeme kontaminovať samých seba, pocit o samých seba skrz pár, či už vysoko postavených alebo nízko postavených, ktorí položia tak otázku, ako teba vykolajila. Čiže to si treba sa obrniť voči tomu a neprepalovať tú časť, ktorá hovorí o tej horšej stránke, ktorá je nás, lebo v každej tej spoločnosti je to tak. Nech sa páči. Ja by som nadviazal na Kalderuša otázkou a možno parafrázovať Bibliu, že jeden polepšený je cenejší ako 1000 spravodlivých. Podarilo sa tebe prostredníctvom tejto výstavy niečo podobné, že tam nájde jeden, ktorý zmenil názor, že prišiel na výstavu s niečím, ale odchádzal úplne s niečím iným. Nechcem možno zbytočne nejak zveličovať alebo preháňať, ale myslím si, že boli tam ľudia, ktorí by povedali, že áno, premýšľajú alebo vidia teraz tie veci trošku ináč. Nie som si istá, či som úplne zmenila ich názor, ale pokiaľ som ich aspoň trochu ovplyvnila tým smerom, tak som si urobila dobrú robotu. Otázka vzadu a potom ty. Počkaj, tam dáma. To intermezzo s tou paňou. Ja som sa s ňou snažila veľmi slušne a veľmi pekne rozprávať a povedať jej samozrejme to, čo som o tej osobe na fotografii vedela. A povedala som jej aj, že ja som autorkou toho projektu. Pani bohužiaľ začala zvyšovať trošku hlas a nebola schopná teda nejakej inteligentnej komunikácie, takže museli sme jej pomôcť von. Nech sa páči, otázka vzadu. Janka, ty si mnohých týchto ľudí fotografovala ešte 3,5 rokmi, keď vykopala to vojna. Chcem sa ťa spýtať, že či máš nejaké informácie, kam sa ďalej uberá osud týchto ľudí, čo sa v ich živote zmenilo, či si s tými v kontakte a či u teba nesposlala aj myšlienka nafotiť týchto ľudí po určitom čase, už možno zmenenými životnými podmienkami. Juditka prezrádza niektoré moje myšlienkové pochody, ale nevadí. Áno, s niektorými z nich som v kontakte. Niektorí bohužiaľ sa mi trošku tak vytratili z môjho života a to aj kvôli tomu, že teda, keď sme boli v kontakte, tak mi dávali na seba napríklad slovenské telefónne číslo a keď sa presunuli do zahraničia alebo vrátili na Ukrajinu, tak o tento kontakt som prišla. Ale vlastne drvivá väčšina tých, s ktorými viem byť v kontakte cez sociálne siete, tak v kontakte sme neustále. Alebo teda sledujem, akým spôsobom sa ich život vyvíja. A áno, to, čo si povedala v druhej časti tvojej otázky, je tu taká myšlienka, že teda ako ďalej pokračovať v rámci toho projektu. Že teda nielen zberať nové a nové príbehy, ale teda môj taký sen je, že keď skončí vojna, tak sa budem snažiť dohľadať vlastne čo najviac z týchto ľudí. Asi sa mi nepodarí ich nájsť úplne všetkých. Možno pani Valentína dnes už má teda 87 plus 3, 90 rokov. Kto vie, či sa toho konca dožije a či bude môcť zomrieť doma.
a nie v cudzej krajine. Takže dúfam, že tá vojna, keď skončí čo najskôr, tak tých ľudí sa budem snažiť znovu nájsť a vlastne to urobiť takéto pokračovanie tých ich životných príbehov, aby sme sa dozvedeli o tej ich statočnosti, o tej ich neskutočnej nezlomnosti a odolnosti, o ich viere, ktorá im pomáha prežívať každý ďalší deň. A spísať tieto vlastne príbeh 2.0 o tom, ako teda prežili tú vojnu u nás alebo kdekoľvek inde v zahraničí alebo doma a čím si všetky museli prejsť. A teda dúfam, že ten záver každého jedného toho príbehu bude víťazný a pozitívny. Na Klub dobrej fotografie, ja si to berem na seba, ti zorganizujeme potom v Užhorode prvú a v Kieve druhú výstavu. Ďakujem, teším sa. Teraz Janka ide medzi ľud. Nech sa páči, teraz, ak je tuto nejaká takáto pekná chvíľka, nech sa páči. Ona tu zostane medzi nami, ale ak chcete pre celú komunitu, nech sa páči. Dlho som si pripravoval, že čo asi povedať, lebo ja som mal na tej Jankinej výstave asi činiteľa. Potvrdzujem, áno. Teraz s dcerou a ona mi na záver výstavy povedala, že čo si mi to spravil. Čo vypoveda za všetko a to proste ten pocit z tej výstavy. Ja teraz nechcem ako egoisticky hovoriť o tom, že čo som ja. Ja som pôvodne vojenský profesionál. Viem veľa, mal som predtým a dokonca filmársky systém S-300, čo sme darovali na Ukrajinu. Nie som úplne odborník, ale mám veľa informácií o tom, ako to bolo, ako boli tie problémy s tým systémom a tak ďalej. Tým, že som bol vojenský odborník, veľa kolegov som mal vlastne taký, čo chodili študovať. Ja sám som bol mesiac v Bielorusku. S niektorými ľuďmi som sa musel úplne odrokovať, lebo to nešlo. Proste ani ruskou propagandou neustále, že proste bol som označený, ja som podahol bahnu, ktoré stal si kaviarnu. No. A nemám toto, asi 1000 myšlenok z toho. To, čo chcem ešte povedať, že bol som vojak, profesionál, mal by som zvládať všetky takéto situácie úplne s nadhľadom a predsa len tá výstava na mňa zapôsobila tak silno, že aj ja som mal slzot na krajičku a aj teraz z tohoto mám vlastne dosť rozcitlivený hlas, lebo možno to na mňa je pozorné, ale naozaj vnímal to ľudský a ďakujem Janke, že šla týmto spôsobom. A poprosím na všetkých ostatných, aby sme to propagovali, lebo držím sa také vety, myslíme globálne, ale konajme aspoň lokálne, čo sa dá, šírme toto nesmyselné bojové pôsobenie Ruska na Ukrajine. Ďakujem. My ďakujeme vám. A poďte sem, prosím vás, lebo tuto on vás potrebuje spoločne, tie kvety ste chceli dať Janke. S vojakom však. Ja by som ešte teda raz poďakovala naozaj za to, že ste prišli. Ďakujem klubu, a ďakujem Vrútkovi a ďakujem teda pánovi Demešovi za úžasné slova a za to, že ste... Veľkou cťou mi bolo, Janka. Bolo to úžasné, ďakujem vám pekne.